Na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Nech sa páči. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes v Pančeve navštívil novú továreň a výskumno-rozvojové stredisko nemeckého podniku Brose. Hneď po príchode mal prezident stretnutie s vedením tejto spoločnosti. Výstavba spomenutej továrne sa začala v marci minulého roka a od júla tu pracuje 350 ľudí, no v budúcnosti sa plánuje výroba rozšíriť a počíta sa s 1100 zamestnancami. Továreň sa upriamila na výrobu elektrických motorov, ventilátorov pre automobilový priemysel. Brose do začiatku následujúceho roka vloží ešte 120 miliónov eur do ďalšej výstavby novej prevádzky, ktorá bude mať rozlohu 60 tisíc metrov štvorcových. Táto spoločnosť sa rozhodla stavať v Pančeve kvôli rozvinutému priemyslu a už teraz v jeseni 20 študentov zo Srbska v spomenutej továrni bude mať svoju odbornú prax. Podpredsednička vlády Srbska a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová sa nachádza v Moskve, kde sa dnes zúčastnila na konferencii s názvom Ruský týždeň energetiky 2021. Ústrednou témou, podľa slov ministerky, pre najdôležitejších energetických gigantov vo svete je sklbenie energetickej bezpečnosti a boj proti klimatickým zmenám. Z ministerkynho kabinetu oznámili, že počas pobytu v Moskve mala Michajlovičová na pláne stretnutia s podpredsedom ruskej vlády Alexandrom Novakom a tiež s ministrom zahraničných vecí Maďarska Pétrom Szijjártom, pričom hovoriť mali o spolupráci v oblasti energetiky, viacerých projektov, aj o aktuálnej energetickej kríze a o tom, ako byť energeticky sebestačný. Komisariát pre utečencov a migrácie informuje, že lokálne voľby na Kosove a Metochy sa budú konať v nedeľu 17. októbra. Všetky vysťahované osoby z Kosova a Metochy môžu využiť svoje hlasovacie právo, ak majú platný občiansky preukaz, vydaný dočasnými inštitúciami samosprávy v Prištine. Osoby môžu ísť hlasovať len do volebnej miestnosti v tej obci, kde majú prihlásený pobyt. Zo všetkých miest bude v ten deň v skorých raných hodinách z hlavných autobusov staníc organizovaná doprava do Kosova a Metochie. Bližšie informácie môžu voliči získať na čísle 0800 201 011. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar dnes vyhlásil, že je iba otázkou času, kedy Srbsko zavedie COVID-priepustky, pretože podľa neho je na to veľmi jednoduchý dôvod a tým je ochrana ľudských životov. Podľa jeho slov je evidentné, že aj v Srbsku začnú fungovať COVID-priepustky, keďže veľká väčšina krajín ich už má a funguje to dobre. Lončar tiež vyhlásil, že keď nejaký lekár svojmu pacientovi bude odporúčať, aby sa neočkoval, zdravotnícka komora Srbska podá na neho trestné oznámenie pre ohrozovanie zdravia. Ako následok takéhoto správania bude strata lekárskej licencie. Ministerstvo zdravotníctva oznámilo, že od dnes aj samotní občania môžu prihlásiť lekárov, ktorí pacientovi neodporúčajú vakcináciu bez konkrétneho medicínskeho dôvodu. Čo sa týka očkovania proti koronavírusu, od pondelka sa očkovacie centrum opäť nachádza v priestoroch komplexu pazovských bazénov medzi Starou a Novou Pazovou. Lekári pracujú v doobedňajšej smene od 8. do 14. hodiny. Okolo 30 ľudí denne príjme prvú dávku vakcíny a najviac občanov si príde pre druhú alebo tretiu dávku. Momentálne sú k dispozícii očkovacie látky Sinopharm, Sputnik V a Pfizer. Spôsob práce lekárov je dobre organizovaný a netreba čakať dlho. Ešte najnovšie údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Za posledný deň bolo v celej staropazovskej obci zaregistrovaných 47 novonakazených koronavírusom a momentálne je v celej obci 558 aktívnych pacientov. A pre ilustráciu ešte údaje z celého Srbska. Za posledný deň testovaných 22 710 ľudí, z nich 6 786 malo pozitívne výsledky. Príslušníci dopravnej polície na územiach obcí Irik, Šíd a Stará Pazova zistili, že traja šoféri porušili predpisy a riadili motorové vozidlá pod vplyvom alkoholu. V Iriku dopravní policajti kontrolovali 36-ročného šoféra auta značky Golf, ktorý nafúkal 3,52 promile alkoholu v organizme. V Šíde odhalili 52-ročného vodiča, ktorý šoféroval osobné auto značky Fiat a v tele mal 2,05 promile a v Starej Pazove 61-ročného
16-ročný cyklista nasadol na bicykel, aj keď mal v organizme 2,15 promile alkoholu. Všetci traja boli zadržaní do vytriezvenia a kvôli porušeniu dopravných predpisov budú predvedení pred sudcu. Polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy a nesadali za volant po požití alkoholických nápojov. Galériu Babka v Kovačici včera navštívili veľvyslanec Slovenskej republiky v Belehrade, jeho eminencia Fedor Rosocha, spolu s námestníkom generálneho tajomníka OSN pre Európu, Ameriku a Strednú Áziu Miroslavom Jenčom. V galérii sa hostia presvedčili o rozmanitosti a jedinečnosti diel slovenského inzitného umenia. Podrobný výklad o slovenskej vojvodinskej inzite im poskytol majiteľ galérie Pavel Babka. A s touto témou súvisí aj Brusel. Predvčerom v sídle Európskej komisie bola otvorená výstava inzitného umenia Slovákov v Srbsku. Výstavu usporiadala galéria Babka Kovačica, ktorá zaznamenáva 30 rokov svojho pôsobenia. V Bruseli výstavu otvorili Maroš Šelčovič, podpredseda Európskej komisie zodpovedný za medziinštitucionálne vzťahy a strategické výhľady, a Gordana Čomičová, srbská ministerka ľudských práv. Majiteľ galérie Babka Pavel Babka sa na slávnostnej udalosti v Bruseli kvôli problémami s cestovaním nezúčastnil, ale prihovoril sa prostredníctvom videosprávy. 15. októbra si pripomíname Svetový deň umývania rúk alebo Svetový deň čistých rúk. Tento deň vyhlásila a podporuje organizácia UNICEF od roku 2008. Deň je výzvou na zlepšenie hygieny rúk a cieľom je zvýšenie povedomia o význame správneho a hlavne pravidelného umývania rúk mydlom. Špinavé ruky, kontaminované choroboplodnými zárodkami, sú kľúčové pri prenose rôznych črevných, respiračných, kožných chorôb či očných infekcií, vysvetlil doktor Petar Jovanovič z Domu zdravia v Starej Pazove. Návyky správneho umývania rúk treba vytvoriť už v ranom detstve. Tým RTV Stará Pazova navštívil pri tej príležitosti materskú školu Radosť v Nových Bánovciach, kde predškoláci vysvetlili, kedy a ako sa majú umývať ruky a vyjadrili aj svoje názory, prečo je dôležité, aby sa Svetový deň umývania rúk zaznamenával. V piatom kole Arkus ligy včera večer hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy zvíťazili nad družstvom Červená hviezda Belehrad výsledkom 32-30. Ďalší zápas odohrajú Novopazovčanky 27. októbra na domácom teréne. Súperkami im budú hádzanárky Bekamentus a Randelovca. Hádzanárky z Novej Pazovy momentálne v tabuľke obsadili 4. miesto a od začiatku ligy zaznamenali len jednu prehru. V piatok polooblačno s častými oblačnými intervalmi, hodnoty na teplomery od 7 do 11 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte pohľad do meninového vojvodinského kalendára. Dnes oslavuje Boris, zajtra Terézia. Blahoželáme a s novými správami sa v rovnakom čase prihlásime aj zajtra.